Que tal, Tati? Na linha da parte aí. Não, tá aqui, que meu. bosta. Calma, eu sou muito meu lastão também. Vamos lá, isso, velho. Chetava. Calma aí, gente, que está aí, tô. Sim, só se rubricar, gente, hein? Pera, tu acabou de ligar, cara. Vixe, normal, então é só um botão 3 de hora, né? Caralho! Tô os papos em Skype e atitei. Deviu. Moro de dar alguém os papos em Skype, esse é meu só. Está, vai. Nem não, vou rolar, não se curtiu da tchau. Ai, que assiste, tá que tá foda, acho que... Dá um tchuzarido, velho. Čo si vyhnal, Radku? A čo, čo, čo? Ja som ho chcel vidieť. No, nič to nemám. Ešte vám ani umýtel zuby, smrdím jak mongolovi z písku. Uj. Čo máme dneska všetko natáčať? Neviem. Skúsim za všetko tam. Kávu! Keď sa skúčil, ty. Joj! To u mňa bolo vyplichtíka, nevíte. Fuj, Kuba, ty si holý. Koko to bolo rekle. Čo sa nebí tam tú vonu? Tú. A ty sa rokováš. A ty si kto? Ja som Snehulienka. To je ráno. Burlivé ráno. Suru. Aký čas máš najlepší? Meráš si to? Najprv na to. Čiže exkursia po dome. Hej. Plichtík! Kto chce to kakao? Či čo? Ja neviem. Vypuci! Radka! Radka! Ahoj! Ukáž sa nám na kamerku. No. Nebuď ako puk. Čo spravil? Uvidíš, že mám kde mám. Jožko, čo chceš? Jožko, no? Nemá. Teraz to natáča. Tam je ti bielko, jo. Nerob, lebo sa hamní. Napína. Povedz, dáš to do kamery. Kam? Je to na kamere. No, tak to nedáš na kamere. Strobnejšie. Vlastne ja dáš 4 lyžičky. Čo? Tejka, ty by mi na to dal 4 lyžičky cukru. My sme mať krátus. Kašku chýba, on je skeptiperi.
Katy Perry. Chegui e pus dentro do petardo. Ei! É que não dura, pum! Ah! Digo! Pus tipo, oh, no petardo. Chegui. Vixe, eu fiz isso a mão na poquete, hein? Ou pra lá me moia, na rua, na TV. Zahok na ty. Chegi u kasa. Koľko si šiel na oči maximum? 301. Horeli mi gumy. Zastavil ma semie, som ho opúdil, čo som preč. Kaká gumy. S tým koniec. Čeličko. Jak sa voláš, prstím? Dedo. Marek Černický. Čo to vidíš? Peci! Mistra Olympia. Mistra Olympia. Tu chcem sa mať prasa. Ale už si schudol od Bratislavy, nišek. Hej, s tým balenko, lebo som to bol do piči. Kupo more, pošel, kaj more, ty koko, bez jajace party, to je toko. Ja to chcem vidieť. Pozor. Za krgo, chodí, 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 to dostane, dostane. Joj. To je cigu, kámo. To je jak ten z GTA 5. Ja som doma budem robiť. Jo. Zaraž tvorku. Spočutý koko ten býv. Ela benguru, na. Ela. Vypol som až šiknú zlazu. Aby večer ho undro. Pomeď, ďalčata. Sára. A keby si chcela obuchovať, aby som sa neskutočil zasa usmiať. Vieš čo, tak sa všetky smeje. Ale pichol jedno. Ale pichol ma. Tie kreácie. Tie choreografie. Ak má vúk. Má diabla v tele. Tebre. Tie nohy. Krče. Adrenalin. Joj. Ja neviem zlupovať. Že zmija. Anaconda prava. Dobre, Mia. To čo mám za hlas? Ale my nebývame na kúpeľnej. Ale ja nejdem domov. Tak choď na omelu. Pozor na krč. Že krč. Teraz to vybuch. Koľko je 26.7? Dneska je 7. Ako dneska je 7? Dneska je 7 mesiac? Hej. Čo? Ja, dneska je Julus. Dneska je prvého. Presne.
7. No, to o 26 dní môžeš ísť. Aké o 26 dní? Tak o 25. No. Nie, 31. Hruči, slzy išli. Už bude to tak. Už bude dobre. Všetky ukáž, čo je tebe. Ty máš pery. Ty máš kase pery. Napni ešte, napni. Už si špinavý aj ty. Teraz skoč. Ty vole. Satani idú so mňou, démoni! Démoni! Kolienka. A na zemi breakdance. Vždycky a vrazím ti do čela. Poček, ukáž, čo je v tebe. Poček, čo si hviezda. 17 minút. Ako pod auta. Kámo, čo to čalo? Všetky, kedy ideme vokať zajtra? Urob breakdance. Ty sme tu? Ty už si tu? Ja! Prvého, čo je už od kurva. Riadne sme začali. Riadne sme začali. CTM. Nie. GTB. A STB. Štátna televízna bezpečnosť. STB. Vysmej sa mi. Dobre. Nie. Smeješ sa mi. Ja som sa smial tej do tej kamery. No pekne, poďme ešte.